Iba hlupáci nepoužívajú tento AI postup. Väčšina tvorcov otvorí nový chat a zadá mu, čo chce robiť. Ak to takto robíš, tak s tým už aj prestaň. Pretože takto nevyužívaš zďaleka potenciál umelej inteligencie, ako sú Claude a Gem. Problémom je, že ťa AI nenavnímala a ak spravíš tieto kroky, dostaneš 100-krát lepšie nápady na príspevky, scenáre a hooky a všetko, čo potrebuješ na tvorbu tvojho obsahu. Prejdi buď na projekty v Claude alebo Gemmy v Gemini a vytvor nový. Musíš tu nahrať 3 súbory, vďaka ktorým AI pochopí, kto vlastne si. Prvý je stratégia tvojej značky, tvoj hlas, čo ťa odlišuje, aké sú tvoje ciele a obsahové piliere. Druhý je avatar. Najpodstatnejšia vec, bez ktorej prosím nikdy nič nevytváraj. Čím detailnejší popis tvojho ideálneho zákazníka mu napíšeš, tým lepšie budeš vedieť plniť jeho potreby a zarábať. Tretí sú tvoje najúspešnejšie scenáre a karusely. A od tejto sekundy si Claude zapamätá všetko, čo potrebuje už navždy. Pri každej odpovedi teraz najprv naskenuje tieto dokumenty, až potom vygeneruje odpoveď, ktorá už nebude hlúpa. Sranda, čo? A ak to chceš ešte viac vylepšiť, zadaj tieto inštrukcie, ktorými som sa piplal až 3 hodinky a bude to úplne perfekto. Napíš mi sem projekt a všetko ti samozrejme pošlem zadarmo. Nech už nemáš výhovorky, prečo netvoriť obsah.